Milá základná škola Šmeralová, chceme vám zaželať všetko najlepšie k vašej 40-ke a zapriať vám veľa takých dobrých študentov, ako sme boli dvaja. A k vašim narodeniam sme vám radi dali darček. Darček znamená to, že všetkým, ktorí chodíte na túto školu, na Šmeralovú, všetkým učiteľom, všetkým žiakom dáme lístok na náš koncert, ktorý bude v Prešove, na Prešovskom amfiteátri 16. júna. Všetko najlepšie, Šmeralka.